Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme <coughs> útorok v rámci Toc WARMUP Up. Poďme sa kúknúť, či nám tu vidie niečo zaujímavé v rámci Pekov alebo Pikov. Alebo aj nejaký hráč. Tužím, že stále ešte nevyšiel vlastne ten TOTI Icon Nesta, ktorý bol líknutý, že by mal byť v Icon SBC. Takže Poďme sa na to pozrieť. Už som šupný like, daj som odber, zapni si to pre kontentu a my sa poďme mrknúť, či tu máme dneska niečo zaujímavé. V Objectives tu máme úvodný víkend TOC Champions. OK. V rámci tohto úkolu pomieršte svoje síly ve Foot Champions a pripravte sa na tým sezóny. Všechny odmíry sú neobchodovateľné. Odohrajte jedno utkanie ve FU Champions nebo ve finále FU Champions, dostaneš balíček z 80 hráčom. Odohrajte 5 zápasov vo Food Champions alebo vo víkendovke. Dostaneš player pick, Jo, proste player pick. Prečo sa to volá takto? Vybierš hračiš špeciálne předmiety. Neviem, je to také zvláštne, ale je to proste jeden z dvoch 83 plus pick, klasika. Vyhrajte jedno zápas, jeden zápas vo Food champs, alebo finále Food Champs dostaneš ďalší pick. Vyhrajte 5 zápasov vo Food champs, alebo finále Food Champs dostaneš balíček 11x81+. Vyhrajte 3 zápasy vo finále Food Champions s 11 hračmi Premier League základnej zostave. No tak to chcem vidieť, kto bude robiť. Akože máš tu jedenkrát 81 plus pek, 11 x 81 plus pek s premilých hráčmi, ale toto je vyslovene vo, vo, víkendovke. Musíš ísť proste buď s full 11 prem, Bundes, La Liga, League 1. Čiže ak máš náhodou napríklad full prem tým alebo dačo, tak to proste splníš. Ale neviem, či sa niekomu bude reálne chcieť si napríklad stavať kvôli týmto objektív s tým akože inak, že napríklad na tri zápasy pôjdeš s full prem tímom, full Bundes, full La Liga, full League One, full Serie A, to neviem, že či úplne priláka ľudí, lebo podľa mňa, vieš, proste budú sa teraz samozrejme meniť odmeny, ako už vieme, uh, budú sa meniť odmeny, podľa mňa ľudia to budú tryhardiť proste naplno a nebudú podľa mňa prispôsobovať svoj tým kvôli týmto si myslím, čiže, čiže tak, čiže tak, ha, huh, zaujímavé, zaujímavé. Tieto sú proste úplne simple, ale tieto sú také, že ako napríklad ja osobne ich asi plniť nebudem. Asi nebudem proste meniť svoj tým len kvôli tomu, aby som získal tieto tu peky, vieš, proste. Lebo tým pádom sa strelím do nohy, že budem mať možno horší výsledok vo víkendovke kvôli tomu. Že nebudem hrať so svojím najlepším týmom. Čiže to je zaujímavé. Ha, huh. to je zaujímavé. Dobre, poďme sa pozrieť do SBC-čky, do SBC sekcie, či tu máme dneska niečo zaujímavé. V rámci, ikonách, v rámci ikon stále nič. Nevyšlo nám tu nič nové. Poďme si pozrieť živú sekciu, kde máme Player of the Month Opendu. Je tu konečne tento tu Openda. Bude mať pro, určite pro mňa aj Team of the Season kartu, takže snaď bude lacný, lebo jeho tocka proste tiež pro mňa nebude nejak extrémne drahá a bude oveľa lepšia, ja si myslím. Um, je tu na 30 dní, jo. 88 rated, trovedičkové skily aj weakfoot, čiže tuším, že mu nedali žiadny skill alebo ani WickFoot upgrade. Myslím si, že jeho toc verzia bude mať určite aspoň švedičkové skily alebo WickFoot možno bude mať napríklad 4-4, takže není o toľko lepší ako jeho inform. HUSU, parádna pace, strelba môže byť dobrá, prihrávky OK, nahrota. Tribling solid, dá sa, fyzická sila dosť dobrá. Finesse shot trade, aj outside do foot shot trade, každopádne mám pocit, že tento upgrade není nejaký veľký oproti jeho... Jeho, jeho Inform, myslím. Chcú od teba 83 s Belgičanom a 84 s Totové hráčom a Ligue 1 hráčom, čo reálne bude nejak 80k aktuálne, 70k, niečo také, čiže cena neznie úplne zle, len vrajem, neviem, či to bude úplne stať oproti Inform. Um, myslím si, že tam není dostatočne veľký rozdiel. Okrem toho, um, poďme sa pozrieť, je tu ešte niečo? Predkám, že asi nie, možno nám vyšiel zase nejaký tento nový, že? Bundes nám vydali dneska, myslím? Jo, jo, tieto ostatné sme tu mali, dneska nám tu dali Bundesliga, budeme mať aj to hlasovanie ohľadom Bundesligy, čiže máme tu rovno aj tento pack, 11x81+, a je to znovu to isté, 83 a 84 s toto hráčom, za mňa to proste nestojí za to, jo, podľa mňa to nestojí úplne za to, um, ako tie všetky ostatné, a okrem toho, to je predpokladám, že všetko, myslím, že už túto potom vzadu nič nové, Nemáme. Máme um, mám ísť pozrieť aj loading screen nový, tak sa na to rovno pozrieme. Či tam je niečo zaujímavé, nejakí hráči líknutý alebo teda proste týznutí od jej, alebo niečo. Let's go, dobre, let's go, kámo. Takže, um, vieme už odmeny, včera bolo o tom video na Fuzi Extra, už sme videli odmeny. Kámo, konečne normálne zmenili dizajn. Zmenili dizajn fučem z kariet, kámo. Toto som kričal potom už asi posledné 3 roky. No už na Instagram som to dával, napríklad si pamätám vo FIFA 21, že predstav si, keby zmenili dizajn fučem z kariet na toc karty, ale červené. Že by to vyzeralo sick. A vyzerá, že to reálne spravili. Už som videl nejaké špekulácie na Twitteri dneska, že proste bude normálne dizajn na toc fučem z karty, a vyzerá, že hen to bolo ono, kamo. To vyzerá hrozne sik, to vyzerá proste pekne. To proste poteší niekoho, kto sa vieš, trošku orientuje tak, že v grafike a tak, to proste ti to tak poteší ti to oči. Čiže dobre, vyzerá, že to budeme mať normálne proste upravený design. Super. Um, tým sa sa upravíme odmeny v režimech. Fúčem vec Division Rivals a Square Battles. Počkej, čo budú robiť v Division Rivals? Um, v nadchádzajúcich dnech si projdete sekcii odmien týchto režimov a podobiete sa na aktualizované odmieny pro jednotlivé módy a úrovne. Um, Bm herní udalosti Tots bude začiatok finále Fu Champions posunúť na 21:00 CET. To je tuším náš čas, nie 21:00. Myslím, že 21:00 je náš čas. Myslím. Myslím. Možno je to o 10. u nás, neviem. Myslím, myslím, že to je náš čas, 9 hodín. Čiže bude to až o 9. ľudia víkendovka. Myslím, že takto bolo aj minulú FIFU, že to začínalo o 9. večer, lebo o 19. keby to zaplí, tak by bol možno proste padli by kompletne servery. Čiže o 19. vyjde TOC a potom samozrejme, aby si mohol získať už rovno TOC odmeny, tak víkendovka začne až o 9. večer. Ale a turnaj bude proložen o 48 hodín, aby sa medzi odmenami mohli objaviť predmety TOC z vydania týmu pro daný týden. Uh, toto V26 vydaný 26. dubna bude posledním Toto V23. Počke, čo? Toto V26 bude vydaný 26. dubna bude posledním Toto V23. Chlapci, investujte do Toto ve, ak ste neinvestovali. Chlapci, moji milí, čiže Toto končí. Toto V končí. to konec. Minulú FIFU sme mali nejak 50 totov, TV Počkaj, ja sa idem pozrieť. Minulú FIFA, láskavo. Nie, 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 dobre, dobre, nebolo ich až toľko. Minulú FIFA sme mali 36 to skladov. Jo? 36 to skladov. Až tuto vyšiel posledný to očividne. Jo. Tento rok, 26. ý bude posledný. OK, ak budú chcieť totové karty stále v SBCčkách ľudia, tak fakt akože totové karty budú dobrá investícia, veľmi dobré. Ja som rád, že som ich pár pokúpil. Ja ich celkom aj mám naplnený klub totové kartami. Otázka je, či ich budú vyžadovať v SBCčkách. Navíc na oslovu začiatku toho spodobie komunitného týmu ste získali dostatek kvalifikačných bodov Food Champs pro účasť v playoffu Champions. Niečo bla bla. Nezapomeňte sa podívať na úkolí. Áno. No, takže počkaj. Čiže začne nám víkendovka v 5. o 9. večer, ale skončí nie v pondelok ráno, ale až v stredu ráno? lebo je tam napísané turnaj bude preložen o 48 hodín. Ja som myslel, že nebolo to náhodou minulú FIFU, že nám končila víkendovka v útorok ráno? Čiže ak to chápem správne, predlžili ju o 48 hodín, čo znamená, že to by nebude končiť v pondelok ráno, ale v stredu ráno, čo znamená, že ty ešte v útorok po obede budeš proste hrať víkendovku, čilec, keď budeš chcieť náhodou. Ak je to tak, tak áno, to je syk. to je syk, akože W, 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 že do stredy rána ty kokos budeš môcť zhrať proste Vý, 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 výkendovku, Myslím, že minulý rok to bolo do útorka. OK, paráda. Dobre, čiže chcem sa pozrieť ešte raz na ten design, kámo. Uh, myslím si, že teda nám, ak som to pochopil správne, updatenú ten Fu Champions design. Ten je, tuším, tuto. Jo, kámo, pozri sa, povedz mi, že to nevyzerá nádherne proste. Konečne nás vyslyšali proste. Všetci dizajneri vo FIFA komunite a tak ďalej potom to kričali už od FIFA 2021, že bolo by sick, keby urobili proste červené karty, jak toc a vyzerá, že nám ich proste updateli. Že proste budú normálne nie obyčajné červené karty, ak sú doteraz, ale proste nám budú také, chápeš, také červené, jak proste tocka, len červená. Takže parada. Dobre, uh, poďme sa pozrieť na footbin. Čiže, poďme sa kúpiť na toho opendu, jo. Je to iba plus jednotka. Je to iba plus jednotka, čiže tam nejaký veľký rozdiel nebude. Vychádza na necelých 70 tisíc coinov. Oproti informu jedna strela, dva prihrávky, jeden dribbling, dva obrana, dva fyzická sila, skilly weak food rovnaké, trejty rovnaké, doslova je to ako keby dostal ďalšiu inform kartu v podstate, jo. Je to... Je to, je to proste dead. Jo. Je to dead upgrade. Um, keby mal aspoň nejaký výkvod alebo skill mu upgrade, tak nepoviem nič. Ale proste za chvíľku bude mať aj tocku za mňa, ak proste chceš opendu, reálne kúp si tohto. Kúp si tohto, pošetri si fodr na nejaké tie upgrade packy, píky a tak ďalej, čo teraz bude toho veľa, aj teraz je toho dosť veľa. Nešiel by som do toho, je to vlastne dvojnásobne viac za plus jednotku. Um, jo, kúpil by som si tohto a počkal by som rovno na jeho toc. To, to by som asi urobil. Čiže za mňa Keby mal proste väčší upgrade, tak v pohode cena, ale ten upgrade je úplne minimálny. Keby dostal ďalšiu totové kartu, takúto, tak by stal tak 40k na markete. Jo, čiže toľko k tomu. Za mňa sklamanie. Myslel som si, že mu dajú trošku väčší boost. Je to dobrá karta, ale proste, brámi, myslím si, že tá inform karta ti úplne v pohodičke postačí, ak chceš vyslovene opendu do svojho týmu a počkaj už rovno na toc. Takže to by som osobne povedal ohľadom toho opendu. Čiže... To je ten Openda, no a potom tu máme tento 11 x 87 plus z Bundesliga P, ktorý podľa mňa tiež moc nestojí za to, tak ako tie ostatné, keďže sú oveľa drahšie ako minulú FIFA. Každopádne, veľmi príjemne ma prekvapilo to, to s tým loading screenom, uh, veľmi príjemne ma prekvapilo to, že víkendovka bude do stredy rána, ak som to správne pochopil, a proste vraj nám budú meniť odmeny aj v Division Rivals, čo neviem presne, čo znamená. Či nám budú napríklad meniť aj nejak celkovo štruktúru, alebo dačo čo, proste toho viac. Alebo či sa, ja mám taký zlý pocit, že sa spraví sa asi iba toto, a to je, že sa zmení tento tu Ja mám taký pocit, že podľa mňa urobia iba toto, že tento pík sa zmení z V na toto lomeno toc, alebo toc iba. Podľa mňa. Takže uvidíme, uvidíme čo je v Rivals. A v Square Battle sa to zmení pravdepodobne na to, ako to bolo minulo FIFU, že si tam mal normálne proste garantovaný pack s tot hráčom alebo dačo také. Čiže, čiže tak. Čiže to bude všetko v dnešnom kontentu. Už som like. Daj som odber, zapni skvácie priastného kontentu. Na našom druhom kanáli vidíme sa asi zajtra po obede alebo zajtra večer pri kontente. A toľko k tomu. Ja sa s vami ľúčim a čo aby z ľudia.